Milí televízni diváci, je Veľká noc a my dvaja s pánom kolegom tu stojíme vonku v tomto chladnom počasí, aby sme oslávili spoločne Veľkú noc pri fontáne, ale bez vody. Áno, tá voda príde neskôr, keď bude možno také lepšie počasie, pretože teraz by sa v nej aj tak čvachtať nedalo. Takže naozaj Veľká noc je tu. Dúfam, že ste si všetko stihli pripraviť, že máte kúpenú šunku, vajíčka, korbáčiky. No a tešíte sa na to, ako budete v ten veľkonočný pondelok polievať a šibať. No počkajte, pán kolega, dúfam, že sa tešia na to, ako budú dnes s nami tráviť túto hodinu archívneho spomínania na časy nedávno minulé. A budú to časy nedávno minulé, pretože budú pochádzať všetky z apríla roku 1994. Všetky archívne ukážky mali premiéru v tomto mesiaci a budú prevažne jarné a navyše aj veľkonočné. Tak sa pozrite, čo nás dnes spolu čaká. Na alkohol za volantom si posvietime s pomocou modernej technológie. Opäť budeme hovoriť o ufónoch. Tentokrát sa dozvieme aj čas ich príletu. Budeme sa zoznamovať, oceníme najväčšie osobnosti slovenskej televízie. Kolegovia z rozhlasu sa posťažujú na neutešenú situáciu v obrátenej pyramíde. Vo Zvolenie sa zase budú trápiť s výstavbou divadla. Rock FM Rádio bude oslavovať narodeniny. Poradíme vám, ako si vyrobiť slušivý klobúčik. A do vesmíru pošleme dvojicu amatérskych kozmonautov. Pán kolega, poďme teda na to. Apríl roku 1994, prvá archívna ukážka a hneď bude pojednávať o Veľkej noci. A viete, čo je najväčším nepriateľom šoféra motorového vozidla na Veľkú noc? No tak nie len šoféra, ale aj cestujúcich, alkohol. Presne tak, správne ste to povedali. No ale samozrejme, na to, aby toto platilo, musia byť pripravení príslušníci verejnej bezpečnosti, alebo teda už polície v roku 1994, ktorí budú dozerať na to, či naozaj tí vodiči, ktorí vyrazili na cesty, nepili. A mali na to nové zariadenie. Aké? Dräger. Aha, dobre. Tak sa na to pozrime. Aktuality roku 1994. Premávka motorových vozidiel sa určite nezastaví ani počas nadchádzajúcich sviatkov. Alkohol môže spôsobiť príjemné rozptýlenie, ale za volantom auta nevešti nič dobré. To, že je autorom mnohých tragédií, je známe. Napriek tomu je silným zvodcom aj pre majiteľov vodičských preukazov. Štatistika uvádza, že na Slovensku sa v roku 1993 počas veľkonočných sviatkov, teda 4 dní, stalo 308 dopravných nehôd. V mnohých z nich hral úlohu určite aj alkohol. Práve na jeho kontrolu sa dopravní policajti vyzbrojili tento rok novými prístrojmi. No, takže jedná sa o západonemecký prístroj značky Dräger. Má označenie 7410. Je to veľmi dobrý prístroj, pretože nám okamžite dokáže vyhodnocovať požitie alkoholu pred jazdou. Má to výhody oproti detekčným rúrkám Altest, to, že sa do toho dýchá asi 7 sekúnd približne a jemným, ľahkým dýchom sa prístroj uvedie do činnosti a nám vyhodnotí potom prípadne požitie alkoholu, alebo nám vyhodí čisto vynulovanie, čiže alkohol žiadny požívaný nebol. Nasleduje práca tlačiarne, ktorá po priložení prístroja vyhodnotí potrebné údaje. Okrem výsledku dýchovej skúšky je na papieri uvedené aj miesto merania, meno a priezvisko vodiča, identifikačné číslo policajta a ďalšie informácie. So zvýšenými kontrolami zameranými nielen na alkohol sa môžu vodiči stretnúť v týchto dňoch na celom území Slovenska. Veľkonočné sviatky oslovujú každého z nás. Sú príležitosťou na zamyslenie sa, ale aj chvíľou návratu k tradíciám a k ich rozvíjaniu. A tak rok čo rok pociťujeme obdiv, gumu a zručnosti tých, ktorí prezentujú svoj zmysel pre krásu. Do hlbokej studnice tradícií nášho ľudu načrel Viktor Benko Griter z Poporča, ktorý zdobí veľkonočné kraslice obdrôtovaním. Tento starodávny drotársky spôsob ho inšpiroval a pretože má šikovné ruky, do mnohých remesiel špekuloval ako na to. Dnes je jediným na Slovensku, ktorý dokáže takéto netradičné veľkonočné kraslice vyrobiť. Treba k tomu zručnosť, fantáziu a obrovskú trpezlivosť. Výzdoba jedného vajíčka trvá vyše 3 hodín. Začne prvým uzlíkom, okolo ktorého sa ukladajú v rôznych variáciách ďalšie očká, až postupne vajíčko oblečie do kovového šatu. V Trenčíne
sa dnes skončil 27. ročník medzinárodného kontraktačno-predajného veľtrhu Trenčín, mesto módy. Výrobky 180 firiem si za 4 dní prezrelo takmer 20 000 návštevníkov. Novinkou veľtrhu bola mailingová služba pre podnikateľov formou bezplatného vstupu na veľtrh v meste. Sme radi, že na jarnej časti medzinárodného veľtrhu prezentovali svoje výrobky aj zahraniční vystavovatelia z Českej republiky, Indie, Nemecka, Francúzska, Slovinska, Talianska a Rakúska. Pravda, nechýbali ani slovenskí výrobcovia, o výrobky ktorých bol veľký záujem. Tak sme sa od alkoholu za volantom prepracovali až k móde v Trenčíne a teraz sa od módy v Trenčíne prepracujeme až k UFU. Áno, pretože je pred nami ukážka s doktorom Leščenkom, ktorý mal veľký úspech v našej relácii Noci v archíve, ale neviem, on sa tu oženil, alebo čo tu robil potom? No nie, tak bol rok 94, pozvali ho do štúdia Kontakt, čo sme videli minule, no ale teraz ho pozvali do relácie Zóna D, ktorá takisto bola určená pre mladých ľudí a pravdepodobne mal úspech u mladých ľudí, keďže ho takto často pozývali, ale samozrejme svoje tvrdenia o mimozemšťanoch, ak ste videli to minulé vydanie našej relácie, rozšíril pán kolega o to, ako mimozemšťania vyzerajú, mal už aj nákresy so sebou a dokonca, a to mi neuveríte, oboznámil divákov slovenskej televízie, kedy konečne tých ufónov stretneme. A viete, čo ešte zaujímavé, čo som počul, že tento kvet za nami, ktorý tu stojí, že vraj to je taký kryt UFA a keď bude na Slovensku najhoršie, že to UFO odletí. No, to som počul. Tak vznikol prvý medzihviezdny list, ktorý na palube Pioneera 10 opustil našu slnečnú sústavu, aby našiel inteligentné bytosti. Ale nikto sa nám nehlási. Hlásime sa vám už dlho, ale nie každý nás počuje. Kontakty mimozemšťanov s pozemšťanmi sa uskutočňujú 4 spôsobmi. V prvom rade rečou, to znamená, že mimozemšťania oslovujú pozemšťanov, tzv. Kontaktérov v jazyku tej krajiny, na pôde ktorej sa stretávajú. Druhý spôsob je telepatický. Vtedy človek počuje hlas akoby vo svojom vnútri bez toho, aby počul reč ufóna. Tretí spôsob sprostredkováva obrazovka. Na stene sa objavuje určitý obraz, ktorý potom vystrieda film o civilizácii, ktorá sa kontaktovala. V ktorom rozkazujú o civilizácii, vstupivšej s ním v kontakt. Štvrtý spôsob kontaktu spojenia je psychografia. To znamená, že človek začína písať alebo kresliť nejaké znaky a potom postupne prechádza táto grafika do telepatického kontaktu. Teraz sa pozrieme na niektoré druhy mimozemšťanov, s ktorými sa môže človek stretnúť a kontaktovať. Toto je napríklad humanoid so stareckou tvárou, výšky okolo 1,2 metra. Mnohí kontaktéri hovoria, že nemá dobrý vzťah k ľuďom. Používa trúbkovitú zbraň, z ktorej vyžaruje lúč. Na Slovensku sme hovorili s kontaktérmi a hlavne deťmi, ktoré nám tento fakt potvrdili. Nižšie je humanoid zelenej farby. Je vysoký asi 1,5 metra a pokrytý šupinami. Najčastejšie ho pozorovali v Poľsku. Na ďalšej fotografii je jeden z členov posádky UFO, ktorého videli obyvatelia Malčika. Je to dobrý humanoid, výšky 1,8 metra. Odetý je v priliehavej kombinéze, ktorá je zvyčajným oblečením ufónov. Chýba však na nej zapínanie, aké zvykneme my na ich oblečení maľovať. Kombinézy sú priliehavé a skôr sa podobajú tomu, čo nosia potápači. Ďalej vám chcem ukázať humanoida, s ktorými sa stretávajú najmä deti. Je to tzv. Zelený človečik. Charakteristický je s väčšinou lebkou v mozgovej oblasti, veľkými očami, zmenšeným nosom a sú takmer bez ušníc. Toto je žena, veľmi dobrosrdečná v kontakte s ľuďmi. Na čele vidíme symboly jej civilizácie. Ľuďom sa pokúša pomôcť predovšetkým radami z oblasti medicíny. Veľmi častými sú stretnutia s kyklopom. Je to humanoid, ktorý meria od 1,5 metra do 2,5 metra a tiež má dobrosrdečný vzťah k ľuďom.
Есть такие сведения. Kedy sa nám konečne ukážu? Podľa informácií od zahraničných kontaktérov sa môžu ukázať nad 10 mestami sveta súčasne v roku 1994, teda už v tomto roku. Pokiaľ viem, tak v roku 1994 ufóni na Slovensko neprišli, ale do relácie Od kuka do kuka prišli dvaja známi herci, speváci, moderátori a zabávači Miro Noga a Štefan Skrúcaný, vyoblievali Paťu a zaspievali tam aj krásnu a známu pieseň Ide ťava Saharou. No a čo bude nasledovať teraz? Ide ťava Saharou. Ide ťava Saharou, vyprahnutou Saharou. Ide ťava za ťavou, dlhé, dlhé leto za jarou. Nikdy tu jar nevidela, o zime nič ťava netuší. Iba leto, samé leto, neprší, jak stále neprší. Da-da-da, di-di-di-di, daj. Da-da-da, di-di-di-di, daj, daj. Da-da-da, di-di-di-di, daj. Da-da-da, di-di-di-di, daj, daj. Ide ťava Saharou, vyprahnutou Saharou. S beduínom na chrbte, dlhé, dlhé leto za jarou. Možno tu jar niekde nájde, držme palce, vždy je nádej. Tam pod suchou palmou húta, žiť na púšti, to je nuda. Hej. Da-da-da, di-di-di-di, daj. Da-da-da, di-di-di-di, daj, daj. Da-da-da, di-di-di-di, daj. Da-da-da, di-di-di-di, daj, daj. Da-da-da, di-di-di-di, daj. Da-da-da, di-di-di-di, daj, daj. Super, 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 výborne, výborne. Zaslúžite si veľkú odmenu. Pozor. Stop. Nie takto, veď sme džentlmeni. Pačka, pokojne si môžeš dať ten prší plášť dole. Ja som džentlmen. Nebudeš mokrá. Dobre, Kuko. Podrž mi ho. Šiby, ryby, masné ryby, kus koláča, od korbáka a vajíčka do košíčka. Šiby, ryby, masné ryby, dávaj vajcia, vymieňaj sa. Vyšíbali sme ťa. Ďakujem pekne. A teraz po chlapsky. Jaj! Aby si bola zdravá a krásna a aby sa ti všetko darilo. Juj, ďakujem vám, páni šibači. Ďakujem vám za šibačku. Nech sa páči. Jaj, nech sa páči. Jaj. Aj mne, Paťka. Nech sa páči. Ďakujem. Nikdy tú jar nevidela, o zime nič ťava netuší. Takto to spievali, vidíte. Ale toto je taká jar bez vody, mne sa to nejak nezdá. Ja by som už možno aj polieval, pán kolega, ale s kým, keď tu nikto nie je. Ja navrhujem, zoznámte sa, prosím. No dobré, ale s kým? Počkajte, s kým sa má zoznámiť? Veď tu naozaj nikto nie je a vás poznám. Aha, no tak potom by sme sa mohli zoznámiť v štúdiu Slovenskej televízie, pretože tam aj v apríli v roku 1994 pokračovala relácia, ktorú predtým moderoval pán Peter Lipa. Teraz si moderátorské žezlo prestriedala dvojica moderátorov Mravec a Petra Bernasovská, ktorí tomu pridali takú mladosť, trošku takú dynamiku väčšiu a opäť mladí ľudia sa zoznamovali a nám to aj zasvietilo slniečko, pán kolega, a to je znak toho, že by sme sa mohli ísť teda zoznámiť. Vy si nájdete niekoho, ja si nájdem niekoho. Len Dobre, ale koho? Haló, prosím vás. Mohol by som sa s vami zoznámiť? Haló, mohol by som sa zoznámiť s vami? Pardon, au. Zoznámte sa prosím v druhom kole. Zachovajme poradie a pýtať sa bude prvá dáma s ružou. Otázka pro pána se zvonkem.
Oba dva velice toužíme mít rodinný domek. Já podobně jako herečka ve filmu Neslušný návrh dostanu od cizího muže nabídku, že za 1 noc s ním ten dům můžeme mít. Jak velký by podle vašeho názoru ten dům měl být? Ten by teda musel dosahovat až do nebes, to teda. Jo. Aby ste jej mohli priniesť Ten modré by musel z neba. být větší než všechny nejvyšší mrakodrapy. Jo. A ještě něco dodáte? Nezávisí to od dodáme? veľkosti. No, Ne. Takže aby byl co největší ten dům, jo? no prostě ten dům by asi nebyl. Mhm. To by asi nešlo. Dobře. Stačí. Budete bezdomovci, jak je to dneska moderné. Narazili sme na materiálne problémy. Ďakujeme. Pani dáma z Gerberov. Tak ja by som položila prvú otázku pánovi s makom. Akou pesničkou by ste mi pod balkónom vyjadrili svoju náklonnosť? Teda zaspievajte mi kúsok z nej. Pardon. Môžem začať? No nech sa páči. Sa páči. Ešte len ladím. Je taky zaladil, no. No, to já znám jedinou a to je takový úryvek. A zní to asi takhle. Blondýnky něžné, ty já mám rád, ty jediný mě rozehřát. Tak to je všechno. Tak čo, rozohriala vás táto pesnička, alebo ani nie? Bude to v tých blondínach, asi si myslím. Druhú otázku by som položila pánovi s klincom. Máte prvýkrát odpovedať svojmu dieťaťu, alebo teda nášmu, na otázku, ako prišlo na svet. Čo mu poviete? Vy sa ešte nepoznáte a už máte deti, hej? No. S tou otázkou fakt ste ma zaskočili, ale... Jednoducho z mamičky. Len? S pomocou otca. Chodíme spolu už dlhší čas a viete, že som tak trochu bláznivý typ. Aké prekvapenie by si mi pripravili k narodeninám so 100 korunáčkou vo vrecku? 50 zmrzlín. No, asi tak, 50 zmrzlín, to je... To je dobré, oba zmrzlú mám veľmi rada. Nuž, páni a dámy, neváhajme, poďme k vyvrcholeniu zvanému tiež. Vrchol, ruky na tlačítka, stláčajme a zoznamujme sa naraz, teraz. Mňa porazí. Mňa tiež. Však tie mašinky nefungujú. Čo by Poďme to nefungovali vyskúšať. mašinky? Poďme to Skúsime? vyskúšať. Takže nastala veľmi zaujímavá situácia. Treba vyskúšať, či mašinky fungujú. Ja stláčam... A ja. Ale ja stláčam... Čo mám Nie, stláčať? Zvonček? Len ty pekne stláč tam Ja ten pravý... stláčim mak a ty stláčaj Áno, ružičku. áno, fungujú. Fungujú? Tak teraz ma už naozaj porazí. Bohužiaľ. Krachli sme. Krachla, vážení diváci, naša zoznamovacia kancelária. Krachli Áno, sme vážení my diváci. dvaja. Krachli sme my dvaja. Napriek tomu pozrite sa všetci navzájom, o čo ste prišli a možno dodatočne zoznámte sa, prosím. A vy ste kde boli? Som sa chcel zoznámiť s takou slečnou a trošku to nevyšlo. No nič. Čo to tu hráte s tou rukou? Nie, fakt som dostal. No, ale hrajú to iní, samozrejme. To keby som hral, to by som bol iný herec. A možno by som dostal aj ocenenie v televízii v roku 1994, pán kolega. Pretože vtedy, v apríli roku 1994, sa odovzdávali ocenenia najlepším hercom, tvorcom
alebo najlepším programom slovenskej televízie. A relácia sa volala Telemúza. A viete, prečo ja som ešte nikdy Telemúzu nedostal? Prečo? Lebo ja som v tom čase ešte len študoval herectvo, ešte sa len rodili vo mne tie múzy, takže ja som si musel počkať, teda čakám stále. No, tiež som sa chcel spýtať, že kedy ste sa dočkali. V každom prípade v roku 1994 tu žili ešte iné osobnosti, také, ktoré dnes naozaj na Slovensku chýbajú. A jednou z nich je aj veľký herec, pán herec Jozef Kroner, ktorý práve v roku 1994 v programe Telemúza prevzal svoje ocenenie. Za herecký výkon v televíznom filme Jaroslava Riháka Cudzinci, ako aj v spomínanej televíznej inscenácii o psíčkovi a mačičke, ocenila porota a odmenila plaketou Telemúzy Jozefa Kronera. Pán Kroner, ako vidíte, všetci vám blahoželáme nielen k oceneniu, ale aj k nedávnej vašej 70-ke. Herci v poslednom období vo filme či v televízii veľa príležitostí zahrať si nemali a vy ste získali hneď 2 krásne úlohy. Áno, ďakujem pekne za blahoželanie. Teším sa z priazne mojich drahých divákov, poslucháčov a tak. Chcel by som povedať jednu z najkrajších priazní, ktorých sa mi dostalo pred desiatkami rokov a je to o televízii. Lebo nebyť vás, drahí priaznivci, my by sme tu takto neboli. Lebo na konci všetkého našeho snaženia ste vy, ktorí nám držíte palce, ktorí nás tak dáko posúvajú dopredu urobiť ešte niečo lepšieho, ešte niečo väčšieho. I stalo sa pred desiatkami rokov, že mi prišiel list z Krkonoš. Babička mi písala list. Synečku, je mi už 82 let. Viem to naspamäť, tak ako pasáž z Biblie. Je mi 82 let a tolikrát som chcela umírať. A môj syn, lesák, dostal podvýšenie a kúpil televízor. A ja te videla, synečku, v tom televízoru, v tom Kubu. Kuba videla. A víš, zač ti ďakujú, synečku, protože teď se mi už nechce umírať. Priazeň až po nebo. My sme si zvykli v ranom období televízie hovoriť, že sú to galeje. Bolo to ťažké. Ale nechoďte hoci na galeje, ak dostanete takýto list. Takže vďaka vám, naši priaznivci. Pre vás robíme pekný kumšt, pokiaľ sa nám to podarí, samozrejme. Ale snahu máme. Ďakujem vám pekne. Milí televízni diváci, ocenenia za najlepšiu tvorbu v slovenskej televízii za rok 93 sú rozdané a my sa opäť vrátime k ďalšej archívnej hudobnej ukážke.
Tu má na svedomí muzikant Robo Stanke, ktorý v roku 1994 dal dokopy tých najlepších hudobníkov, ktorých na Slovensku našiel. Emil Frátrik, Andrej Šeban alebo Katka Korček. S ním spolu naspievali pesničku, ktorá má názov I Know. Tento projekt je naozaj zaujímavý minimálne preto, že som o ňom nikde nenašiel žiadnu zmienku a tak túto raritku si teraz spolu s nami môžete vychutnať práve vy, diváci našej Noci v archíve. Robo Stanke je muzikant, ktorý je známy skôr v hudobnej branži ako ľudu pospolitému. Aj on prepadol v sietlovskej scéne, sietlovskej atmosfére. Pred viac ako rokom sa tam zoznámil s Ivanom Kráľom, v Amerike žijúcim človekom českého pôvodu, inak spoluhráčom legendárnej Patti Smith. A dohodli sa, že dajú dohromady album so slovenskými najlepšími muzikantami. No a tak to aj dopadlo. Robo Stanke, I Know.
love you. No, bol to zaujímavý hudobný počin Roba Stankeho, spojil naozaj zaujímavých umelcov dokopy, natočil tento videoklip. Ale teraz, pán kolega, poďme sa trošku zohriať. Čo poviete? Tak poďme do tejto obrátenej pyramídy za nami. Áno, preto tu stojíme. Logicky, pretože nasledujúci program z apríla roku 1994 pojednáva o rozhlasových pracovníkoch, o rôznych profesiách, ktoré sa v rozhlase v tomto roku vyskytovali, o kolegoch, ktorí pracovali v rozhlase v tomto roku a my ich touto cestou chceme pozdraviť a zároveň im vzdať hold. A zároveň im tak trošku závidíme, pán kolega, pretože my tu jarne, veľkonočne mrzneme a oni sa tam vyhrievajú v teplých, vykúrených štúdiách. Tak nezávidte, užívajte si, že aj vy sa tam o chvíľočku dostanete a prostredníctvom našej kamery a nášho vysielania aj televízni diváci. Tak. Rádio je často naším spoločníkom v osamelosti, pri práci, vo voľnom čase. Niekedy s ním polemizujeme, zavše nás rozčúli i poteší. Presne tak, ako dobrý priateľ. A my si ani neuvedomujeme, že za zvukom, ktorý vnímame, sa skrývajú ľudia so svojimi starosťami, ale aj radosťami života. Rozhlasové Dobré ráno sa už končí. Pred nami je však ďalší nový deň. A my si želáme, aby rádio bolo aj počas neho vašim príjemným spoločníkom. Kedy sa začína Dobré ráno pre vás? Tak Dobré ráno sa začína pravidelne o tej 4:30, ale to je ten rozhlasový začiatok. Začína sa samozrejme oveľa skôr. Začína sa vlastne tým budíkom pre každého jedného z nás, moderátora Dobrého rána o 3 hodine. No a to vlastne znamená štart do toho nového dňa, príchod do rozhlasu, príprava ešte posledná, bežný pohľad do novín, no a začiatok spolu so zvučkou o tej 4:30 až do tej 8:30. Čiže priamy 4-hodinový blok slova a hudby. Za celých tých 20-25 rokov, ani sama neviem, koľko to je, 23, som vždycky chcela odísť z rozhlasu, pretože rozhlas je jeden úžasný nervák. A vždy som tomu hovorila, že je to drina. Lenže tá drina mala prívlastok a aj stále má, že je to krásna drina. Navyše teraz je to tá drina aj nezaplatená, takže keď si to dáte dohromady, tak naozaj otázka, že prečo tu človek ešte zotrváva, je nezodpovedateľná. Čo považujem za najväčší problém? To, čo je najväčším problémom asi pre celé Slovensko. Financie. Financie a následný rozklad, ktorý potom postihne vzťahy, väzby medziredakčné. Človek častokrát upadá až do paniky, čo s tým. Pritom o peniazoch samozrejme hovorím nerád, pretože veľké priateľstvo medzi umením a peniazmi nikdy nedopadlo dobre. Treba, ako vo všetkých veľkých svetodejných veciach, začať od jednotlivca. Takže, pivo žigulovské. Táto zápalka dohára, zasína. Aj mojou pomocou. No a rozhlas, žiaľ Bohu, ktorý by mal trvať večne, pretože tak nejako sprevádza poslucháča celým životom, pri práci a tak ďalej, pri záve a tak ďalej. Nejakým spôsobom hynie. Akým spôsobom to nám je všeobecne jasné, proste nie sú peniaze. Od 6 rokov vlastne hrám v rozhlase. Rozhlas je taký flexibilnejší, keď povedzme tá televízia dáva takú komplexnejšiu informáciu ako rozhlas, ale v každom prípade si myslím, že jedno aj druhé médium by malo existovať štátne. Štátne v tom, že by bolo také objektívne a nebolo by zahltené všetkými reklamami, ale malo by sa venovať umeniu. Rozhlas je veľmi zaujímavá kategória v hereckej práci. Nevidíme herca, počujeme len hlas. To známe, čo povedal kedysi český režisér Horčička, mluv tak, aby som ťa videl. Vlastne nejak ako pretrváva svojím spôsobom, je to ambícia. Mnohí zo slovenského rozhlasu odišli. Vy ste zostali. Prečo? Viete čo? Pretože človek, ktorý tu narobí vyše 20 rokov, je istým spôsobom už priviazaný pupočnou šnúrou a cez ňu ide tá životodárna miazga a tu by som nerád pretrhol. Slovenský rozhlas má dnes zvláštnu atmosféru. Mieša sa tu profesionálna súhra, ale aj vnútorné napätie. Nezvyklá túžba po práci i rozčarovanie nad jej ohodnotením.
Ale ešte stále tu prevládajú hodnoty, ktoré uznávajú praví rozhlasáci. No a z obrátenej pyramídy z milej spoločnosti našich archívnych rozhlasových kolegov sa teraz presúvame naspäť na námestie Slobody a ja už tu mám pred sebou túto fontánovú vešteckú guľu. A dívam sa do nej, pán kolega, a vidím v nej mesto na rieke Hron, opradené dejinami a históriou. A rovnako v tomto meste v roku 1994 vidím budovu, ktorá bola pôvodne Grand Hotelom, divadlom, ale v roku 1994 bola v takom stave, že sa v nej veľa divadlo hrať nedalo. Áno, viem, o čom hovoríte, o meste Zvolen, o našom divadle Jozefa Gregora Tajovského, ktoré bolo v tom čase v rekonštrukcii, no a muselo prejsť do náhradných priestorov. Áno. Železničiarsky kultúrny dom hosťoval toto divadlo, ale nebola to utešená situácia. Boli to improvizované priestory, provizorné, kde sa nedalo hrať, neboli tam priestory pre kulisy a tak ďalej. Ja si pamätám tie priestory veľmi dobre. Museli ste to mať pardon, kolega. Vy ste v tom čase ešte v divadle nehrali? Ešte nie, ale vy ste sa už tešili na novú budovu a teraz sa poďme pozrieť, ako to v tých priestoroch, kde ste neskôr trávili časy svojej divadelnej mladosti, ako to vyzeralo práve v tom roku 1994. Ja to už vidím. Určite by sa vám páčila predstava hodiť za hlavu problémy všedného dňa alebo povedzme celého týždňa, vyobliekať sa a vybrať sa do divadla. Tam sa pohodlne usadiť a už len čakať, kedy sa zdvihne opona a vás omámi, očarí, unesie na svojich krídlách múza Tálie. Znie to romanticky a určite aj lákavo, ale pre väčšinu je to iba predstava. Jedným sa nechce, druhý nemôžu, tretí nemajú za čo a štvrtý, nuž tých je pomerne málo. Starosti, stresy, prievan v peňaženke a je tu hneď niekoľko ďalších dôvodov, prečo kreslá v divadle zostávajú prázdne. Už sme naznačili, že reč bude o divadlách a problémoch, ktoré musia momentálne riešiť. Každé jedno divadlo na Slovensku ich má svoje, špecifické. My sme navštívili divadlo Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene, aj preto, že sa tu konala interná prehliadka divadelných hier, ale hlavne preto, že tie problémy akoby si práve vo Zvolene kľučku podávali. Takže pekne po poriadku. Veľkým handicapom sú priestory. Už 4 roky hrajú v nevyhovujúcich náhradných priestoroch Domu kultúry. Provizórium. Ale na druhej strane vďaka Bohu aj za to. Veď kde by hrali, keďže budova divadla je v totálnej prestavbe. Priestory sú tiež jedným z dôvodov, prečo miesta v hľadisku často zostávajú prázdne. Aby tomu v budúcnosti tak nebolo, zorganizovalo vedenie divadla zaujímavé stretnutie so zástupcami diváckej obce. Pozoruhodné prípomienky mali predovšetkým panie učiteľky, veď vychovávajú mladých, potenciálnych návštevníkov divadiel a okrem toho veľa ráz práve ich zverenci spolu s vojakmi a dôchodcami zachraňujú česť už spomínanej diváckej obce. Na tom, aby do divadla nechodili len preto, že sa ulejú z vyučovania alebo aby akokoľvek prežili vojný čas, budú musieť obidve strany ešte popracovať. Aj chodiť do divadla, aj to sa veru treba učiť. A divadlo Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene, okrem iného, musí doriešiť aj ďalší poriadne tvrdý oriešok. Tak povediac, kameň úrazu navyše. Dokončiť rozsiahlu prestavbu pôvodnej budovy divadla. Pri prehliadke, ktorú sme spoločne s hostiami a vedením divadla absolvovali, sa nám zdalo dosť odvážnym tvrdenie, že novú divadelnú sezónu chcú začať už v týchto stavebným ruchom kypiacich priestoroch. Možno za predpokladu nemalého balíka peňazí. Iba niečo vyše 100 miliónov. Ako nám na ministerstve kultúry povedali, robia všetko preto, aby sa finančné prostriedky pre Zvolenské divadlo našli. Ale ide o príliš veľký balík peňazí. A okrem toho sú tu ešte aj iné divadlá. Takže nejakú záväznú, konkrétnu sumu zatiaľ nemôžu sľúbiť. A 4 mesiace sú dosť krátka doba. Na stavbe síce pracuje niekoľko firiem odrazu. Práca je perfektne zorganizovaná, denne je tu 120 až 150 robotníkov. Už len tie peniaze, aby sa našli. A potom by aj vo Zvolene, podobne ako v iných mestách, napríklad v Prešove, Nitre, Martine, mali svoj perfektný divadelný stánok. A možno by na scéne hrali iba dobrí herci, iba v dobrých hrách, a v hľadisku by sedeli iba spokojní a časom možno aj solventní diváci. Nuž, nechajme sa prekvapiť. Som rád, že sa peniaze
na rekonštrukciu nášho divadla našli, ale poďme opäť k ďalšej hudobnej ukážke. Odznie skladba z hudobnej školy Vaša Patejdla, z takého zaujímavého hudobného programu. Bol to taký strihový program z pesničiek, ktoré odzneli v relácii Od kuka do kuka. No a pieseň Klavír u zubára nám spolu s Vašom zaspievajú dievčatá z Bardejova. Zub strašne bolí, má ich ale veľmi veľa, muž ani nevie, ktorý. Čuduje sa zubár veľmi, ja doma klavír tiež mám. Nikdy ho však nezabolel, ani potom vravím vám. Od hanby klavír sa černie, bude vám to smiešné. Najradšej však čo má robiť, hráva sladké piesne. Dnes znovu klavír každý večer sladké piesne hráva si. Napokon koncerte veľkom ketkom umýva si klávesy. Po cukríkoch, po zmrzline, hrá o všetkom, čo mu dáte. Zo všetkého najradšej však hrá o cukrovej vate. Od hanby klavír sa černie, bude vám to smiešné. Najradšej však čo má robiť, hráva sladké piesne. Znovu klavír každý večer sladké piesne hráva si. Napokon koncerte veľkou ketkou umýva si klávesy. Znovu klavír každý večer sladké piesne hráva si. Napokon koncerte veľkou ketkou umýva si klávesy. Umýva si klávesy. Umýva si klávesy. Klavír u zubára, pán kolega. Až ma zuby rozbolili pri tej predstave, že by mi padol klavír na zuby, alebo ja by som spadol z klavíra, udrel si. No ale môže sa stať, pán kolega. Môže, ale nestrašne. No tak na takej párty bujarej, napríklad, ktorá sa konala v roku 1994, pri príležitosti oslav narodenín Rock FM rádia, no tak tam sa mohli stať také veci. Veď to bolo veselé, boli tam ľudia, tancovali, zabávali sa, skvelé osobnosti. Nejaké známe mená? Napríklad Milan Lasica, áno, alebo Boris Filan, ktorí budú v relácii Cviker práve na tejto párty hovoriť, čo si myslia o feminizme, čo si myslia o plastické operácii alebo o ženách. Ale už toľko neprezrádzajte, pustite to. Máte pravdu. Tentokrát sme prijali pozvanie na 3. narodeninovú párty Rádia Rock FM. Možno aj preto, aby sme v konkurencii s množstvom politicky orientovaných štatistík zistili, koľkí z poslucháčov by mohli byť potenciálni nepriatelia žien. Keby si teraz v tombole vyhral takú bezplatnú plastickú operáciu, čo by si nechal vylepšiť? Veľký nos. Viem, na čo mierite, ale nos by som si nechal svoj. No, nechala bych si asi ubrat někde tady na bokách. Neviem, či to kamera odsníma. Máte naozaj pocit, že by bolo treba ubrať, hej? No, mám ho nejenom já teda. Predstav si, Peter, že by si teraz vyhral v tombole zadarmo plastickú
operáciu. Ktorú časť svojho ja by si nechal vylepšiť? Asi svedomie. Ja by som asi ako Marilyn Monroe neobstal, takže človek musí žiť s tým, s čím sa narodil a už, čo už robí. Skôr taký jediný liek, lepší ako plastika, je robiť si z toho srandu. Čo je to feminizmus podľa vás? Je to čosi prehnané. Ja si nemyslím, že je to prehnané. Že feminizmus je niečo, čo muži veľmi nemajú radi, takže radšej nie. Feminizmus áno, alebo feminizmus nie? V podstate áno. A vy? No asi nie. Taká pekná teória, ktorú si ženy vysnívali, ale ktorá sa nedá uskutočniť. Je to určité hnutie, si myslím, ako za zrovnoprávnenie žien, alebo za nejak... Vy nechcete byť rovnoprávna? To je široký pojem, aby som o tom hovorila, či rovnoprávna. Určite nie v každej oblasti. Jar sa začína, slnečko už pomaly vychádza. Čo poviete, keď nám ulice takýmito odevmi a modelmi ožijú? No pán kolega, to vám poviem, tým sa ale partiovalo, keď boli v teple, ale čo mi to dvaja? Áno, áno, zima, jarná zima. Tento spôsob jary zdá sa mi trošku nešťastný, ako by som parafrázoval veľkých umelcov, ale v každom prípade je to problém toho, že sme si nezobrali na hlavu nejakú vhodnú pokrývku. Keby sme mali čiapku, alebo nejakú baretku, alebo klobúk, tak by nám zima nebola. Áno, a koho je to chyba? No, čia je to chyba? No naša, samozrejme naša, pretože sme sa dostatočne neinšpirovali ďalšou archívnou ukážkou, ktorú si teraz pustíme z apríla roku 1994, kde nám v relácii Nápadník radili, ako si zhotoviť nejaký veselý jarný klobúčik na hlavu, farebný pekne, ozdobný, nejaký milý, alebo nejakú čelenku, alebo skrátka niečo, čo by nás v tejto chvíli mohlo zahriať, pán kolega. Tak bolo by to dobré, no ale tak musíme vydržať. A možno sa zahrajeme aspoň pohľadmi na tieto výtvory nasledujúcich hostí v relácii Nápadník. Jar je tu a s ňou aj slnečné dni. Lekári nám odporúčajú, aby sme si chránili oči a tvár pred slnečnými lúčmi. Strihy na klobúčiky či tašky, ktoré pre vás pripravila výtvarníčka Jana Máderová, zvládne aj menej zručná krajčírka. Posúďte sami. Tieto klobučiky a tašky sú zaujímavé tým, že sú robené zo zvyškov materiálu, sú veľmi mekučké, alebo sú počívané vatelínom, môže byť hrubý alebo tenký. Stačí aj počívka, keď chceme tenší klobučík. Podľa toho, kde si chceme tento klobučík obliecť a v akom počasí. Ten strih týchto klobučíkov je tiež veľmi jednoduchý. Skladá sa z kruhu. Tento kruh môže byť väčší aj menší. Keď je veľký, si ho môžeme poprípade aj nariasiť. Bočný diel čiapky môže byť tvarovaný alebo rovný. Tento rovný diel si potom môžeme pozošívať buď zo štvorcov alebo z trojuholníkov.
Milí televízni diváci, je pred nami posledná hudobná archívna ukážka a som rád, že som natrafil práve na túto, ktorú teraz uvidíte. Má takú krátku históriu. Prednedávno mi volal môj kamarát, bývalý manažer skupiny Tublatanka, ktorý hovoril, kedy sme v programe Snívajte s nami spolu so skupinou Tublatanka a s Maťom Ďurindom spievali pieseň Poďme bratia do Betléma. A toto prevedenie bolo mimoriadne zaujímavé práve v tom, že občan Slovenskej republiky, ktorý sa prihlásil do tejto súťaže a chcel si spolu s nami túto pesničku zaspievať, sa dostal do tohto programu a veru aj zaspieval. A ako to zaspieval, no bolo to niečo neuveriteľné. A my tento dôkaz konečne máme, pretože bol vysielaný práve v apríli roku 1994. Skupina Tublatanka, Poďme bratia do Betlema a nový spevák. Zmenu dnes večer spraví aj jedna slovenská populárna skupina. Totižto rozrastie sa o absolútne novú tvár, Rastia Kmenta. Totižto snom Rastia Kmenta bolo vystupovať a zaspievať si s Martinom Ďurindom a so skupinou Tublatanka. Rastio Kment, Martin Ďurinda a skupina Tublatanka. Poďme, bratia, do Betléma, didlaj, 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 dá. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolembať. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolembať. Poďme, bratia, poďme spolu, didlaj, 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 dá. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolembať. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolembať. Chlapci, sem na mikrofón. Rastio, myslím si, že ty si absolútny objav slovenskej populárnej hudby. Ja si myslím, že si to zaslúži aj aplaus. Neviem, či budeš môcť pokračovať, lebo takto zrujnuješ každú slovenskú kapelu. Maťo, tak ako? Snívalo sa ti niekedy, že si zaspievaš s Rastom Kmentom? To ma ani vo sne nenapadlo. No, bolo to zaujímavé prevedenie pesničky Poďme bratia do Betlema. Ja by som si to asi druhýkrát už nevypočul, pán kolega, ale keď už stojíme pod týmto kvetom
Ste si istí, že to je UFO? Mne sa to nejak nezdá. Tak som počul, ja neviem, no tak uvidíme, keď to odletí, no. Vyzerá to ako obyčajná fontána, ja neviem, ja si nie som istý. Aj keď teda možno je všetko, minimálne u nás v televízii a v archíve, pretože v apríli roku 1994 sa vysielala relácia Apropo TV a tam, pán kolega, sa udialo niečo neuveriteľné, a totiž, že sa obyčajná miešačka, miešacie auto domiešavač, premenil na vesmírnu raketu a vyviezol do vesmíru našich prvých 2 amatérských kozmonautov. A kto to bude, to už samozrejme uvidíte. No tak vidíte, všetko je možné. Možno aj teda tento kvet nakoniec odletí. Ako o chvíľu odletíme aj my dvaja. Áno, no my by sme mohli tak jak odísť po svojom. Ja by som nelietal, predsa len je Veľká noc, ešte treba si plniť všetky povinnosti. Šibačka, oblievačka, maľované vajíčka. Skrátka všetko, čo s Veľkou nocou súvisí. A my vám prajeme, aby tá vaša Veľká noc bola čo najkrajšia. Majte sa pekne. Dovidenia. Ja som ináč vzadu videl taký vypínač. Ja skúsim to som stlačiť, videl vpredu tuto zase taký vypínač. Idem sa pozrieť sem. Toto keď to stlačím, tuto, no a nič. Nie je nejakým tajomstvom, že slovenská kozmonautika v posledných rokoch poriadne pokročila. Že slovenská kozmonautika v posledných rokoch poriadne pokročila. Po rokoch strávených v tieni Američanov či Rusov, konečne aj naša slovenská kozmonautika vychádza z anonymity. Viacej už v našom príspevku. Vážení diváci, je sobota 23. apríla 1994, historický dátum vstupu nášho človeka do bezodného vesmíru. Z improvizovanej odpaľovacej základne v Dolných Ohonoch sa o malú chvíľku v ústrety diaľavám vznesie prvá slovenská raketa. Náš spravodajský štáb prišiel práve včas, aby vám predstavil prvých 2 slovenských kozmonautov, Pavla Koštialíka Jakubove a Mateja Zúzika Dolníka. Spolu s nimi prichádza k rakete aj majster oboch kozmonautov, inžinier Konstantín Ivanovič Strmeň. Lúči sa s chlapcami s vedomím, že hádam vykonal všetko, čo bolo v jeho silách, ale nejakej tej chlapskej slze dojatia sa neubráni ani on. Chvíle pred štartom sú poznamenané zmesou radosti, aj smútku, lúčenia, aj očakávania nových stretnutí. Napriek tomu, že chlapci do rakety vo svojom živote nastupovali hádam 1000-krát, teraz akoby im nervozita zväzovala ruky. Palko Koštialík Jakubove a Maťko Zúzik Dolník ešte naposledy skontrolujú všetky prístroje a my prepíname na samotné riadiace stredisko, kde sa o malú chvíľu začne odpočítavanie. V improvizovanom riadiacom stredisku sme zastihli jedného jediného človeka, otca myšlienky, inžiniera Strmeňa s vysielačkou. Chlapi, tak ako? Prepínan? Hádam dobre, prepínan. Ozaj, dvere máte dobre zabuchnutie? Hádam dobre, prepínan. Ale aj o bloke zatvorte, lebo vám meteoriti napadajú do kabíni. Aj okná sa už v poriadku. No, dobre, tak mene Božon začne odpočítuvať. Len dočkajte, myslím, pozri, jak sa to povie po anglicky. Kolaps, katastrofa, countdown. Countdown je to, chlapi. 4, 3, 2, 1, nič. Hej! Dáko to tu veľmi natriasa, chlapík! Neboj sa, Maťko, to len kým prekonáte zemskú atmosféru. A dajte si pásy, nefajčite, lebo bude bezťažný stav. Počul si, že pásy. Aby som nezabudol, pomaly bude naši druhý stupeň odpojiť. Majster, však sme ešte ani prvý neodpojili. Tak si som ani nepovedal, že hneď po štarte odpojte. A na druhý raz aspoň povedzte, že kedy. Tak odpojme oba. A bude pokoj aj s tvojím a stupňáva. Chlapi! Chlapi, není dobré! Není dobré! Tako si zeme guľu nevidno! Akože nevidno? To mi ani nevral, zeme guľa tam musí byť, to mi nevral, inak by bol s vama ameň! Majster, dačo nebude v poriadku? Ma to nemal naraz odhodiť aj betón, aj miešačku?
Teda ako vy vravíte, oba stupne. No chlapi, ale už ma neserte fakt, miešačka musí byť pondelok naspak na stavbe. No neviem, ako si sme sa prudko rozbehli bez toho betónu. Však vás už ani poriadne nepočujeme. Majster! Chlapi, ja vás nechcem strašiť, ale hádam by bolo načím na čo dolu odkážať. Tak odkážte mojej Ilone. Nech ma už nečaká k večeri. A nech dá k večeri zajacom. No a chlapom doma povedzte, že sme išli urobiť rekord v dĺžke pobytu človeka v kozme. No tak v prvej fáze, pán redaktor, skúsime Američanov požiadať o pomoc, že či by ich nedali dole, viete? Nuž ale ak odmietnú, tak nám budú myslieť byť dobrí aj Rusi. A toho sa ja najviac bojím. Horšie je ale invo. Že ak tá miešačka nebude v pondelok na stavbe, tak je pre zmenu amen so mňou. Ja...